and my soul from out of that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. Hotový Shakespeare. Drž hubu, ty vole. Shakespeare to nie je. Vie niekto, čo je to za basen? Páči sa? Nejaká anglická? Super, máš hotový Harvard. Šprtka ruka. Lani. Hovorí vám niečo meno Edgar Allan Poe? Jasné, to je Andrejov bratranec. Ty vole, drž hubu. Tesné? Nejaký herec? Skoro. Ja už viem. Páči sa? Nech sa páči. Americký básnik a prozaik, autor prvých hororových poviedok a dosť typek. Výborné. Meno? Edgar Allan Poe. Vaše meno? Peterková. Dobre, tak máte na prvú čiarku. Za 5 takýchto máte jednotku, dobre? Takže dávajte pozor, lebo takýchto otázok môže byť viacej. To prečo si povedala, však ty vieš, kto je Poe? No, a poďme na aerobu. A kedy príde?